Kaštielnom parku rastie nový ovocný sad Vidor. Založil ho Martin Hrehorčák vďaka participatívnemu rozpočtu. So svojím projektom získalo od obyvateľov Spišského Hrhova najviac hlasov. Výsadba sadu bola načasovaná na jesenné obdobie, predchádzala jej kozba a mulčovanie parcely pokusného políčka. S výberom stromov pomohli Martinovi Hrehorčákovi sadári z organizácie Ovocný strom. Do Hrhovského sadu vybrali 6 odrôd čerešní, 12 odrôd jabloní, 3 odrody hrušiek a 3 odrody sliviek. Celkovo teda 50 stromov v pestovateľskom tvare stredný a vysoký kmeň. Na prvom symbolickom sadení stromov sa zúčastnili deti z miestnej materskej aj základnej školy. Informačné tabule v sade pripravila základná umelecká škola. Založený sad požehnal farár Miroslav Baloga. Grof Vidorčáky, po ktorom je sad pomenovaný, sa významnou mierou zaslúžil o rozvoj obce a mnohé jeho aktivity prispeli k skvalitneniu života ľudí. Sad tak nesie odkaz na miesto a históriu Spišského Hrhova.